my máme trošku prekvapenie. Nie my pre vás, áno, ale vy pre Michala. Áno. Myško, áno, prosím ťa. A na to sa celkom teším. Počuj, ideme na to? No. Ja odpadnem. Tá z fleku zrobíme. Počúvaj, z fleku, to dáš, to dáš. A čo ideme? Počuj, tancovať, spievať, ja tvoju, tú tvoju pesničku, tú tvoju. Presne. Vidíš to? A bežíš milý profil. Juhu! Otec mi však majster veľký, rád by ráda píšali o moje akvarinety, fakulty a pikuly. Oh yeah! Rád si zahrám na furiare. Juhu! A mne tak po celý rozstrel asfaltu vyrobím, vyvrtané osem dierok, šmirlom pekne vyhladím. Oh yeah! Rád si zahrám na furiare. Teraz to príde, teraz! Oh! To je to len hlboký nádych a odvážny tón, pomalý výdych, tak to lejde von. Už ho stváj ucho, to radši deň, podošťou brucho. Starý, dobrý šou, zikni. Oh yeah, a si zahrám na fujare. Už to ide! Pomalý nádych a odvážny tón, pomalý výdych, to tole nevám. Počúvaj uchom, podrž to bruchom. Oh yeah, rád si zahrám na fujare. Oh yeah! Marie páni, držiteľ oka! My sa nemôžeme opýmať. Krptom, krptom. Ja som tam zadkom. Bravo. Ďakujem. Ďakujem, že som sa mohol spotiť. Ďakujem. Môžem sa s vami spotiť? Poďte si ešte k nám na chvíľočku sadnúť. Dobre, tak ideme. No. Nie, ty tiež tam. To bolo majstrovské dielo. Aký bol krptom, Mišo? Úžasný. Jeda, on, počujte. Čo rezidencia? Počujete, on je famózny. On proste, poprvé, strašne sa obetoval, pretože on mal veľké zdravotné problémy. No počkaj, ale povedz, jak to začalo. My sme ho stretli v jednej nemenovanej restaurácii na Slovensku. My sme išli z koncertu a pripravovali sme, že počúvaj, kto by mohol byť Krtko? Kto by mohol byť Krtko? Všetky fotky hercov, že koho oslovíme? Že počúvaj, Mišo. Že Mišo, on má také oči. On je jak Krtko. To bude fajn, to bude super. A práve sme zastali v reštaurácii to pri pumpe. Jedno. Áno, tam pri Ružomberku. A vy, pamätáš si to? Jasne, že si to pamätám. Prišli sme, dali sme si polivočku. Jej, ahoj. My sme si týkali vtedy. Áno, áno. A keď som išiel z akcie, som mal presne také oči, áno. Vtedy by som povedal, že však áno, ja viem. Áno, presne. Tak sme ho tam oslovili, že či bude hrať v našom ďalšom pripravenom filme Krtko. Jasné, budem hrať Krtka. No. To sme si mysleli, že to je taká sranda, že akože jasné, že áno, ja mám jasné. Ale nie, akože naozaj, Miško potom to teda slovo dodržal, napriek tomu, že mu do toho prišli zdravotné problémy. My sme boli v bani, tam bola kosa, celý deň tam bol, chudák, trpel, ale ja viem, že vy ste profesionáli, akože fakt, že... Ale není profesionál ako profesionál, ale Mišo, on je geniálny. On je Krtko. On je proste, on sa tak narodil. On čo robil tam, to proste... A fakt, akože to bolo naozaj obrovská radosť. Miško, a tantiemi sú dobré. Tantiemi sú dobré. Nie som sa vzdal v prospech rozvoja detských projektov. No a toto sú tie veci, chápeš? Určite je to tak. Spievankovo, to je... Ďakujeme. To je tá, ďakujeme. Ten projekt, ktorý tu bol, ďakujeme veľmi pekne Márii Podradskej, Richardovi Čanakimu a ďakujeme veľmi pekne samozrejme vám za to, že ste venovali svoj čas aj tomuto programu. Verím, že sme vám ho trošku spríjemnili. Toto bolo Inkognito, pekný večer. My ďakujeme. Ja som upravil teraz svoj stravovací režim. Ako? Som si gumené medvedíky presunul z pravej strany pri počítači na ľavú stranu. Ja som si včera večer dala gumené medvedíky. Vieš, ak sa začínajú najstrašnejšie opice? Keď ak to povie, nie, nemôžem, zajtra idem do roboty.
Kiež by sme ešte to mohli povedať. Nie, nemôžem. Do roboty nemôžem. Dobre, však jeden a ideš. No. Dobre, strich. Na kráľovej holi. Ráno o pol sedmej. Musím ísť. Dobrý pamätúci. Veľmi som chorý. Jaký chorý? No klobúk dole, aký som chorý. Najkratší golfový vtip? No. Už to viem.